Včera to skončilo remízou. Pravidlá našej súťaže to umožňujú, to znamená, že obaja po bode, ale dnes tu máme súťaž novú a ďalšiu. Áno, lebo dá sa hlasovať, že Marcel vyhrá, vyhrá Marcel, zobrali sme aj tento hlas. Vyhrá junior, zobrali sme aj tento hlas, to znamená, že sme kompletne akože zobrali všetky hlasy zo včera. Zatiaľ je to 2-1, máme tu štvrtok, malý piatoček a máme ďalšiu disciplínu. Nebude fyzického charakteru, ale opäť to bude mentálny súboj. Tak to všetko za podpory nápoja Rockstar. Dobre, tak dobre. Poďme slovný kolotoč, hej? Je to tak, že zaznie prvé slovo, na posledné písmeno treba povedať slovo ďalšie, malo by byť v nominatíve, teda v prvom páde. Nesmú tam byť citoslovci. Aha, dobre, tak začneme, tipnite si akým slovom. Slovom Rockstar. Idem prvý? Poď. A sleduj. Erkom by som mal začať, ne? Rockstar. No počkaj. Tak ideš ty. Ráno. Áno. Chcel si povedať ona? Čo v tom je? A však je jasné, nie? 3-1. Aj netvor a ja dám Rockstar zase. Netvor? Rockstar! Daj ráno. Ráno. O, áno. No, takže máme tu ďalší bod pre Marcela. Neverte mi! Ešte je piatok, neverte mi! Neverte mu princeznu.